Čaute všetci, volám sa Peter a som nadšenec všetkého, čo je smart. Od dnes sa môžete tešiť na moje nové videá o smart produktoch, ktoré chcem pre vás všetky otestovať a priniesť vám na ne môj úprimný pohľad. Dnes sa na úvod pozrieme na sériu od firmy Bones s názvom Starlink. Určite ste už narazili na problém, že smart produkty sa nevyrábajú v jednom dizajne, ktorý by sa dal použiť vo viac rámčekoch. Práve séria Starlink rieši tento problém. Následne si ukážeme, ako to vlastne funguje. Vy si zakúpite produkt, hoci ktorý, či už je to USB zásuvka, normálna zásuvka, termostat, vypínač, stmievač, proste čokoľvek z tejto série. Tento produkt dostanete v prevedení jednorámčeka, jednoducho vlastne ten jednorámček dáte z toho dole. Buď to použite ako jednorámček, alebo ho dáte dole, keď ho chcete vo viacrámčekovom prevedení. Ja si to dám dole z dvoch produktov na ukážku. A buď si vyberiete teda bielu verziu, alebo túto sivú, krásna, ináč elegantná, veľmi pekná je táto sivá. A následne, ak máte prípravu v stene na dve zariadenia, do steny dáte a dáte si to pekne do jedného krásneho dizajnu. Nie ako keď si kúpite produkty od rôznych výrobcov a jednoducho ich musíte mať vedľa seba, nie vo viacrámčekovom prevedení. Predáva sa to v dvoj-, troj- alebo štvorrámčekovom prevedení, ale budete to mať pekne v jednotnom dizajne. Túto sériu vám vrele odporúčam, je tu dizajnov veľmi, veľmi pekné a mne nezostáva nič iné, len vás poprosiť o like, odber na tento kanál a budem sa s vami tešiť na ďalšie videá, kde si predstavíme všetky ostatné jednotlivé produkty, ktoré sa predávajú v e-shope chipy.cz alebo chipy.sk.